Môj tip na víkendové pečenie sú tieto slané juhoslovanské koláče, plnené nie len cesnakom doraz, ale aj syrom a bylinkami. Je to skvelá kombinácia, cesto je veľmi krásne nadýchané a mekučké a vnútri je táto intenzívna, veľmi aromatická plnka. Na prípravu budete potrebovať základné kysnuté cesto, ktoré si pripravíte, necháte vykysnúť hodinu a potom ho vygúľate a vytvarujete z toho 6 takých podlhovastých šulcov, do ktorého budete plniť vašu plnku. Tá pozostáva z masla, z byliniek, cheddar syru som použila, môžete použiť aj iný druh syru. Okrem toho ešte budete potrebovať sol a táto plnka sa potom naplní do nášho pripraveného cesta, zakúľa a vytvoria sa naše trojuholníčky. Na cesnaku rozhodne nešetrite, lebo práve to dodáva tú klasickú dominantnú chuť. Potom už len potrieme vajíčkom, posypeme sezamom či inými koreniami a necháme piecť do chrumkava pri 200 stupňov zhruba 30 minút. Ak hľadáte inšpiráciu na každodenné varenie či pečenie, nahliadnite na www.recepty.sk.